Vítajte pri ukážke objemového videa ruksaka EDC od Helicontexu. Netreba si mýliť EDC a EDC Lite, sú to dve rozdielne verzie, aj keď dizajn je pomaly takmer identický až na molepásy. EDC, tento, ktorý máme vo farbe Shadow Grey, všetky prídavné veci, ktoré v podstate nie sú súčasťou ruksaka a sú na ňom teraz ešte nahodené, sú vo farbe Coyote. To je táto predná kapsička, je to viacúčelová kapsa od Bieltechu, na boku kapsička Nautel od Helicontexu a ľahká bunda Windrunner v tejto časti. Do zadnej časti na to určený priestor je tam hydratačný vák VLPS 3-litrový od Sorsu. To si ešte ukážeme, čo všetko je v tom ruksaku. Základné parametre, ja som si ich tu aj poznačil na tú tabuľu, aby ste jednak mali možnosť vidieť, to prečíta, super. Cordura 500D je základný materiál, všetky zipsy sú IKK, čo je veľmi známa značka. Plastové časti sú od spoločnosti Wujin. Množstvo výrobcov s nimi spolupracuje, ja osobne s nimi mám dobrú skúsenosť. Samozrejme, stále ide o plastové spony, čiže ďalšia vec, také pozitívum je to, že sa dajú pomerne ľahko vymeniť. Nie sú drahé, takže sa dajú fakt kedykoľvek vymeniť, ak dojde k ich poškodeniu. Približný objem je 21 litrov, rozmer 31 je šírka, 46 výška, nejakých 15 je hĺbka toho ruksaka. Hornej časti má nosnú rukoveď, nosný systém je pomerne jednoduchý, môžeme si ukázať ruksak aj priamo na človeku. Zapínanie cez hrudník, niektorí z vás to doslova do písmena vyžadujú. Zapínanie aj cez pás, je dĺžkovo nastaviteľné, môžete si ho prispôsobiť podľa vašich potrieb. Chcel by som, aby tu bolo vidieť, ako prosím ťa približ túto sponu. Wujin Flex 38, spona Dual Stealth, patentovaná, nie je to nejaká no-name značka. Ale to znamená, že ruksačík pekne sedí, môžete ho nosiť kľudne na každodenné použitie. Samozrejme, viete si to ľahko odopnúť, ľahko pripnúť. Ďalšou vecou, ďalším faktorom, respektíve takým dizajnovým prvkom, sú rýchlo dopínateľné pásy. Ruksak je zaťažený, ja stlačím tieto dve spony a ruksak zo mňa spadne. Je to pre prípad toho, že by ste ho potrebovali čo najrýchlejšie shodiť. Dá sa to aj takýmto jednoduchým spôsobom. To opätovné pripojenie je pomerne ľahká záležitosť. Zacvakneme jednu, druhú stranu. Čo je fajn, zapínanie na hrudníku sa dá výškovo posúvať a dá sa úplne odstraniť. Je tu takáto spona, ktorá je z oboch stran otvorená. Ak to chcem odstraniť, tak sa s tým trošičku popasujem a v podstate to dokážem vyťahnuť z toho oka. Je to len a len na vás. Niekto to nechce, niekto áno. Čiže Helicon myslel aj na takýchto užívateľov. V závislosti od výšky si to viete posunúť vyššie, nižšie. Čiže skutočne celkom slušná variabilita. Hlavná časť chrbta. Dobré polstrovanie, príjemné, mäkké, potiahnuté sieťko pre lepší odvod potu, rovnako tak ramenné popruhy. V strede vynechaná medzera pre lepší odvod potu a hlavne pre cirkuláciu vzduchu. Ako som vravel, nastaviteľný pás, zapínateľný a nastaviteľný aj výškovo. Hrudník, no a poďme na prednú stranu, ukážeme si, alebo poďme ešte takto k boku. Po oboch stranách mole systém na miesto bočných vreciek, to preto, aby ste si mohli ten ruksak skutočne rozšíriť, o koľko potrebujete. Tie mole popruhy sú urobené veľmi pevne, perfektné riešenie. V hornej časti nastaviteľný popruh, ktorý slúži na to, aby ste si, ak niečo dáte, môžete to za to ešte zachytiť. Samozrejme, pri tom, ak sa chcete dostať do zadnej časti, odporúčam ho rozlupnúť. V hornej časti nosná rukoveď a vývod na hadičku, u ktorého je jedno, do ktorej strany to vyvediete. Ja som to vyvedol na pravú stranu. Je to skôr vec osobných preferencií, než nejakej nutnosti. Prejdeme ale ku kapsičke Nautel. Tá je pripevnená na boku na mole systéme. Čo som do nej dal a prečo som to do nej dal? Dal som tu kábel od telefónu, pretože tá predná časť má na to perfektný priestor. Hlavná časť kapsičky je dostatočná na to, aby som tam dal powerbanku a mobilný telefón. Ten mobil sa tam ešte pekne dá aj uchytiť takýmto elastickým popruhom. Je to príjemne polstrované, šikovná záležitosť, čiže tá kapsička sa tu dá pekne pripojiť. V hornej časti bunda Windrunner, ľahká, keby náhodou nejaký vietor, ľahká prehánka. Tu je elastická šnúra, tá šnúra sa dá rôzne sťahovať a rozťahovať. Ja som ju dotiahol kvôli tomu, aby tá bunda nevypadla. Pod ňou sa nachádza veľký velcro panel, aj teda suchý zips
akúkoľvek nášivku, ktorá má suchý zips, tam viete kedykoľvek pripojiť, nahodiť. V tomto prípade je to Keepcom and Use Your EDC od Jackets to Go. Celkom pekná nášivka. V dolnej časti, ako som spomínal, kapsa viacúčelová od Miltechu, tá je taktiež chytená na mole. Je tu ešte jeden pás, ten som nepoužil, bolo to nejako potrebné. Do nej som umiestnil zdravotnícke vybavenie, je to v podstate lekárnička celá, takto pekne zbalená od Lejnaverke. Jednoduché riešenie, šikovné, máte to hneď po ruke. Prvá kapsa, dvojcestný IKK-čkový zips, takto sa ľahko dostaneme dovnútra, tu vidíme dva vložné organizéry. Tie organizéry, ešte raz vrajím, nie sú súčasťou základu ruksaka. Oba sú vo farbe Coyote, momentálne ich Helikon ešte nevyrábal. Ani keď sme natáčali vlastne toto video v iných farbách, určite postupne pribudne. Ja som to vyplnil len tak pro forma, aby ste mali možnosť vidieť, čo v tom je. Rovnako tak som vyplnil aj túto stredná kapsa EDC. Viete, kedykoľvek pomerne ľahko vybrať, ona má zadnú stranu pokrytú takýmto suchým zipsom, ktorý sa dá schovať. Kapsičku som samozrejme vyplnil rôznymi vecami, ktoré by mohli pomôcť, ktoré by mali byť v tých súčastiach, čiže aj takúto kapsu som tu nahodil. Ak potrebujem, viem si zvoliť tú konfiguráciu, ináč celý ten organizer viem proste vyhodiť. Ak to chcem zase nejako ináč to prehodiť, tak chodím, prilepím tam ten organizer takto a hornú si môžem dať, respektíve túto strednú kapsičku si môžem dať hore. To je len a len na vás. To EDC-čko je v tomto smere výborné. Viete si ho poukladať, ako chcete vy. Tú voľbu organizérov, ktoré si kúpite, ktoré chcete využívať, ktoré nechcete. Helikon to perfektne vyriešil tom, že ak chcete nejaký organizér dovnútra, samozrejme, ale vyberte si. Nie sú to drahé veci, sú to cenovo veľmi dostupné organizéry. Taktiež sú vyrobené z materiálu Cordura. Používajú IKK-čkové zipsy, čiže komplet je veľmi kvalitný. Dá sa to perfektne využívať. Celá táto strana predného vrecka je vlastne pokrytá suchým zipsom. Je pomerne dosť veľká, nie je to nejaký drobček. Mne osobne sa to celkom pozdáva. Dá sa tam umiestniť fakt veľké množstvo veci. No a hlavná časť, do tej som umiestnil menšiu výbavu ako na jeden deň. Keby náhodou pončo, dva balíčky jedla Tactical Food Pack, kempingový pohár z anodizovaného hliníka od Helicontexu, varič, plynový celý set, je to Blade Fast Boil od Highlanderu, závesnú posteľ Tracker od Highlanderu a už spomínaný, a ten ukážem aj si aj takto, ako je tu uchytený, hydratačný vak VLPS od Sourcu. Je to 3-litrová verzia, ja som ho naschvál nevyplnil, určite nechal som tam nejaký priestor pre to vyplnenie. Samozrejme, on trošku zmení tvár, on bude trošičku užší a hrubší. Čo je fajn na Sourcoch, je to rýchlo odopínanie, viete si to kedykoľvek nahodiť, ľahko sa to prevlieka, ľahko sa toho hydratačného zvaku, tak povedia, zbavíte, keď prídete domov. Uchyt na EDC ruksaku je riešený takto, proste tam prevlečiete cez to horné pútko, ktoré hydratačné vaky majú, ten pás, ktorý je vlastne našitý na ruksaku, hodíte tam túto sponku a ona vlastne zabraní tomu, aby sa hydratačný vak z toho posunul, čiže hydratačný vak vyberiem. K tomu sa ešte vrátim, vyťahnem tú hadičku cez zadnú stranu, aby ste vedeli, že je to skutočne pár sekundová záležitosť. No, tu sa dostávame ešte k jednému rozdielu oproti EDC Lite. To je to, že EDC Lite má chrbtovú stranu nevystúženú. EDC od Helikonu ju má, ale vystúženú. Tu výstuž nájdeme pod týmto suchým zipsom. Chcel by som, aby ste to lepšie videli. Je tu všita takáto plastová vložka, to je jeden typ výstuže, ktorý tu Helikon aplikoval. A druhý je táto kovová výstuž. Ak sa mi to podarí, trošku povytiahnem. Takto, je to hliník, má tu koncovku kvôli tomu, že tie hrany sú ostré, aby sa ten ruksak nejako nepoškodil, tak tie koncovky tam sú dané. Táto výstuž ide stredom až po koniec ruksaka, čiže aj pri 21 litrovom ruksaku máte pevnú zadnú časť, tak aby nič, čo dáte dovnútra, vás netlačilo do chrbta, skutočne aby ten ruksak bol pohodlný a zároveň vďaka tej kovovej výstuži, aby držal tvar. Tá výstuž nie je ťažká, je to skutočne hliník, no a keď sa na to pozrieme takto, toto je vlastne veľkosť toho zadného vrecka, čo je teda dosť veľké. Sekundičku, ešte vás
sekundičku vás ešte zdržím, ukážem, chcem vám ukázať ešte jednu vec v súvislosti s týmto ruksakom, a to je možnosť využitia napríklad s 15-6-kovým notebookom. Toto je môj krásny Dell, on je o niečo väčší kvôli tým hranám, to 15-6, ale skutočne rozmerovo je trošku širší ako sú štandardné 15-6, každopádne ten ruksak poskytuje dostatok priestoru na to, aby som ho do toho hodil, aby som si ho mohol zobrať kamkoľvek, kam chcem. Takže skutočne, ak to chcete používať napríklad aj s notebookom, nie je to problém. O to lepšie, že tam je tá výstruž, lepšie to podrží tú zadnú stranu. Pekne si to viem zobrať, odniesť kamkoľvek. Takže ruksak EDC od Helicontexu, kordurová verzia a jeho objem možnosti zbalenia na nejaký jeden deň. Ďakujem, ahojte.